Urobím všetko preto, aby Slovensko malo vládu, na ktorú knižky dejepisu budú spomínať, že bola najlepšia. Viete, kto to povedal? Bolo to 4. marca 2020. Stále nič? No predsa Igor Matovič. Premiérom bol presne jeden rok a ako sám povedal, prežil ho v jedných topánkach s jediným cieľom chrániť životy a zdravie ľudí. Ako to dopadlo, už posúďte sami. No ak si učebnice dejepisu budú niečo pamätať, tak rozhodne to, že antikorupčná vláda chaosu končí predčasne po korupčnom škandále. Nastupuje historicky poprvý raz vláda odborníkov a Slovensko čakajú predčasné voľby. Eduard Heger však cíti konečne úľavu a slobodu a s ministrami mierí do parlamentu, z ktorého napríklad vytlačia náhradníkov Derdiho Dimešiho, ktorý bol za svoju krátku politickú kariéru v tejto relácii hneď pri dvoch coming outoch. Tak aspoň dačo, keď už nič. Slovami klasika, bude to radosť iná, bude to smútok. Za ľudí je už len Veronika Remišová. A Zuzane Čaputovej a jej blízkym sa vyhrážajú zabitím. Dostáva obálky s nábojnicami a listy plné nenávisti. A to len preto, lebo Robert Fico dookola konšpiruje o tom, že je americká agentka. Ako inak, bez dôkazov. Keď pre podobné hoaxy skončil v lani na súde nemenovaný poslanec z jeho strany, prehral. Prezidentka preto podnikne právne kroky aj voči predsedovi Smeru. Lebo čo je veľa, to je málo. Vítajte v politike. Dnes ešte stále s ministrom obrany Jaroslavom Naďom z Demokratov a Erikom Tomášom z Hlasu. Páni, peknú nedeľu, vitajte. Dobrý deň prajem a špeciálne pozdravujem mamičky. Dnes je deň, medzinárodný deň matiek, tak tu moju doma, ktorá určite pozerá tiež veľmi srdečne. A teším sa na prvú diskusiu s pánom Tomášom. Historicky prvá som sa tiež pred malou chvíľou dozvedel. Pán Tomáš, predpokladám, že aj vy idete gratulovať mamičke. No tak samozrejme, ja sa pridávam. Ja blahoželám samozrejme všetkým matkám na Slovensku a špeciálne tej svojej. Máme a samozrejme aj mojej manželke, ktorá je matkou našich dvoch detí. A čo som ja horší? Tiež všetko najlepšie, všetko matka. Mami, ahoj. Poďme na to. Páni, kým budeme hovoriť o novej vláde, zaujíma ma, či by sa mal Robert Fico ospravedlniť prezidentke za to, že o nej šíri konšpirácie, čím podnecuje ľudí k šíreniu nenávisti a vyhrážajú sa jej zabitím. Pán Naď. Bez pochyby áno. A nie len Robert Fico, ale aj Blaha, oni dvaja sú naozaj prapôvodcom všetkej nenávisti a zla, plus samozrejme extrémisti. Mimochodom, keď ste spomínali to, že pani prezidentka sa súdi s Blahom, ja som tiež ho dal na súd už minulý rok, keď ma nazval vlastizradcom. Myslím, že to už je asi 14 mesiacov, odkedy som to urobil, alebo možno aj 15. Ešte stále čakám na prvé pojednávanie. Verím, že sa dočkám, ale presne to je o tom, pokiaľ takíto ľudia ako Fico a Blaha a rôzni Mazurkovci a podobní extrémisti budú špiniť náš priestor na Slovensku, tak to bude vyzerať veľmi zle a budeme dostávať rôzne nábojnice a výhrážky smrťou. Je to absolútne nepriateľné. Iný politický názor je v poriadku, o tom je demokracia, ale tie výhrážky, ktoré oni robia, tie špinavosti, ktoré šíria aj voči prezidentke, ale nielen voči nej, to je nepriateľné. Pán Tomáš. Ja do svedomia Robertovi Ficovi vstupovať nebudem. Chcem ale povedať, že ja by som samozrejme takýto slovník nikdy nevolil ani voči pani prezidentke, ani voči iným politikom. Každý, kto mňa pozná, ako komunikujem, vie, že som razantný komunikátor, ale nikdy sa neznižím k nejakým osobným útokom na svojich súperov. Čiže podľa vás, pán poslanec, už Robert Fico prestrelil takouto komunikáciou? Lebo vy sám ste mu roky, keď ste boli jeho pravou rukou, radili, ako má komunikovať? Ja som bol v komunikačných poradcovských funkciách, ale už od roku 2018 môže verejnosť vidieť mňa ako politika, ako komunikujem a preto hovorím, ja nebudem vstupovať do svedomia nikomu inému. Každého nech hodnotia podľa jeho výrokov, jeho skutkov. Jednu vec ale potrebujem povedať, aby to nebolo len o Robertovi Ficovi. Vieme dobre, že takúto politickú kultúru osobných útokov do politiky práve vniesol Igor Matovič. Igor Matovič je priekopníkom politickej nekultúry. Pán Naďo už teraz opustil, ale dlho stal pri ňom, takže treba povedať, že viete, koľko ľudí sa mne vyhrážalo, koľko ľudí som ja respektive koľko komentárov som ja od ľudí dostal všelijakých a samozrejme beriem to ako súčasť politiky a toho, že som vo verejnom priestore, ale niektoré boli naozaj začiarov a nebudem tu teraz spomínať, že týkali sa aj mojej rodiny a podobne. Takže ak sa tu teda bavíme o kultúre komunikácie, tak treba hovoriť spravodlivo na všetky strany a opakujem, Igor Matovič je
priekopníkom politickej nekultúry, osobných invektív voči svojim kolegom, rôznych aj vyhrážok. Veci spomeňme na jeho slávny výrok, keď sa stal premiérom. Takto ukázal na opozíciu prstom a povedal, vy už len tiško šúchajte nohami a čakajte, kým vám na dvere nezaklope NAKA. Toto sú všetko vyjadrenia Igora Matoviča, takže potom by sme sa mali tou kultúrou a komunikáciou zaoberať komplexnejšie. Bez pochyby nezastávanie, čo vám budem hovoriť po mojom coming oute, ale aj po tom, ako Igor Matovič kúpe do svoje transrodových ľudí od začiatku tohto roka, tak tých nemilých mailov naozaj pribúda. Pána? Strana Demokrati takýmto spôsobom nekomunikuje. Edo Heger ako predseda takým spôsobom nekomunikuje, poznáte ho veľmi dobre. Bol aj toto dôvod, prečo ste od Igora Matoviča odišli? Áno, lebo jeden z dôvodov bol aj to, že sme sa nevedeli stotožniť s tými útokmi, ktoré niekedy boli oprávnené a za tými si stojím. Viete dobre, pán Tomáš, že v prípade NAKA, ktoré spomínal Igor Matovič, tak nebol ďaleko od pravdy, lebo mnohým vašim členom alebo blízkym ešte v Smere a potom aj neskôr zaklopala tá NAKA na dvere. Ale potom boli aj útoky napríklad voči LGBTI komunite a tak ďalej, ktoré boli úplne zbytočné a neprístojné a podľa môjho názoru ničomu nepomohli. Ale tiež, keď už spomíname nejakých iných ľudí, okrem teda Fica, tak si spomeniem na to, ako som bol nazvaný vlastizradcom aj zo strany Petra Pellegriniho, alebo vojnovým štváčom, keď som tvrdil, že Rusko opárne napadne Ukrajinu zo strany Petra Pellegriniho, Petra Kmeca. A tiež to nemalo nič spoločné ani s realitou, ani so slušnosťou. Čiže áno, každý z nás má niekedy nejaký šrám z minulosti. Otázka je, že ako to myslíme a ja verím, že kľud je dobrá vec pre túto spoločnosť a treba sa sústrediť najmä na budúcnosť. Nestalo by za to, aby sa títo lídri, ktorí mali takéto reči a majú ich, stále ospravedlnili? No, ja neočakám od Igora Matoviča, že by sa ospravedlnil. Ten sa nikdy za nič neospravedlní. A možno Peter Pellegrini, Robert Fico. Ale prosím vás pekne, ja teda aj zareagujem na to, čo povedal pán Naď, ak chce takto komunikovať a takto sa to rozbieha, nech sa páči. Poprvé chcem povedať, že nemôže predseda vlády predtým, než začnú nejaké trestné konania, ukazovať na opozíciu a hovoriť, že NAKA si pre vás príde, pretože potom dáva najavo, že všetky tie procesy sú potom politicky nejakým spôsobom ovplyvňované. A napokon aj viaceré rozhodnutie ústavného súdu, ako aj generálneho prokurátora, ukázali, že v mnohých prípadoch boli porušené zákonné podmienky pre trestné stíhanie. Pán Naď, keď sa bavíme o politikoch a o ich komunikácii, no tak potom ja vám chcem pripomenúť jeden váš výrok, ktorý ste povedali nie voči politikom, ale voči ľuďom. A vy ste ľudí, pán Naď, nazvali opicami. Vy sa teraz budete brániť, že nie všetkých na tej demonstrácii, lebo ľudia už boli tak nervózni a zúfali z toho, ako ste prijímali opatrenia v pandemickej situácii, že prišli demonstrovať pred úrad vlády a boli tam normálni ľudia, boli tam aj rodiny s deťmi a vy ste povedali, pán Naď, aby som citoval, ja normálnych ľudí nevidím demonstrovať, iba opice, bytkárov, extrémistov a psychopatov. A keď sa vás tam opýtal jeden diskutujúci, to myslíte vážne túto komunikáciu, vy ste dodali absolútne. Váš ďalší spolukolega, ktorý už samozrejme zdúbkal z demokratov, keď videl, ako sa to s vami vyvíja, pán Káčer, nazval ľudí stádom pavianov. Takže ak sa bavíme o komunikácii zo strany politikov, tak a majú sa niektorí ľudia možno ospravedlniť, tak možno aj vy by ste mali tým voči ľuďom, keď ste ich nazvali opicami, niečo povedať. Stojte a urobiť nejaké gesto. Áno, ja samozrejme to veľmi rád vysvetlím. Povedal som to x-krát a poviem to znova. Áno, niekde vo vlákne, myslím, že to bolo na Facebooku, som reagoval na diskusiu. To, že to teraz je vystrihnuté len jedna časť toho, to je úplne pochopiteľné, že sa to zneužíva v politickej komunikácii, ja s tým nemám problém. Ale áno, povedal som, že tí ľudia, ktorí sú na úrade vlády, na plote, na kultúrnej pamiatke, s maskou na tvári, so smrťkami na tvári, ktorí lomcujú plotom, tak sa správajú ako opice. A áno, predsa som tam ešte napísal, že tie v zoologickej záhrade v Bratislave, ktoré majú pavilón, tak vyzerajú presne rovnako a za tým si stojím, tak sa jednoducho slušní ľudia správať nemajú. Vy ste spomínali pandémiu, pán Tomáš, ja len pripomeniem, my sme prišli v sobotu do vlády, vy ste v stredu predtým vyhlásili núdzový stav na Slovensku, keď bolo 17 prípadov covidu. Vaša kolegyňa Denisa Saková povedala, že to bude drahé a váš predseda Pellegrini povedal, nevadí, tie opatrenia bude platiť ďalšia vláda. To bolo všetko, čo ste spravili pre pandémiu, pre boj s ňou. Ja som prišiel na svoj rezort, zistil som, že jednotlivé ministerstva neurobili ani milimeter žiadnej roboty, ale za to vy ste počas celej pandémie robili všetko preto, aby ste spochybňovali opatrenia proti pandémii. Veď to je fakt. Vy ste neboli, že hlas proti chaosu, ale vy ste boli, že hlas chaos. Dobre, krátka reakcia, posuneme sa ďalej. A ešte k tomu Rastovi Káčerovi, lebo to je reakcia. Viete, tiež, opäť ste povedali polopravdu. Áno, Rasto Káčer v Michalovciach povedal na tých ľudí, ktorí tam boli, ktorí pľuli,
doslova pľuli na pódiu, ktorí tam nadávali, používali vulgarity pred malými deťmi, že sa správajú ako stádo pavianov, a tak sa presne správali a videlo to celé Slovensko, len vy nie, nevadí, však v poriadku. Ja s tým nemám problém, ale za tým, čo tam Rastio povedal, stojím aj ja, lebo naozaj tí slušní ľudia, ktorých tam mimochodom bolo viac ako polovica, ktorí si prišli vypočuť aj s malými deťmi slušnú diskusiu, tak tí sami museli odchádzať, lebo už nedokázali tých opitých ľudí, ktorí si tam republika nazvážala z celého Slovenska, počúvať a vidieť, čo tam oni robia v takom opitom stave, v akom boli. Pán Tomáš, takže to je bez ohľadu na to, ako sa správajú ľudia, ja samozrejme odsudzujem aj prejavy ľudí, ktorí sa správajú neslušne, pretože aj ľudia sa majú správať slušne. Pán Naď, zavádzate vy. Poprvé, vy ste nepovedali, že len tých, čo visia na plotoch, a tu som vám dal jasnú citáciu. Ja normálnych ľudí nevidím demonštrovať, čiže vy ste zovšeobecnili ten výraz, ale dobre, veď vyvinujte sa, koľko chcete. Pán Káčer mal toľko vyjadrení nediplomatických ako šéf diplomácie, že ešte aj šéf parlamentného výboru maďarského mu odporúčil sa liečiť, hej, takže keďže mal ten výruk, aký mal voči našim susedom z Maďarska, ale už nechcem ďalej s tou diskusiou ísť. A keď ste hovorili o tom, že my sme v tej prvej fáze, ešte keď bolo málo ľudí nakazených, zaviedli prísne opatrenia, však práve vďaka tomu, a všetci si to pamätajú, práve vďaka tým prísnym opatreniam, ktoré pán Pellegrini a spol. Ešte stihli zaviesť predtým, než vám odovzdali vládu, bola prvá fáza zvládnutá. Ale potom prišla druhá vlna, tretia vlna, a tá vláda to vaša nezvládla. Viete, čo... naozaj sa nevracame. A viete, čo je výsledkom? Ja to sa musíme vrátiť. To sa musím vrátiť, keď to pán Naď opäť otvoril. Výsledkom je tisícky zbytočných úmrtí na COVID. Toto je vaše babráctvo, ktoré ste urobili, pán Naď, a vaša vláda. Odborná štúdia povedala, že keď sme postupovali podľa modelu, dalo sa zachrániť 21 tisíc ľudí. Dobre, takže keď hovoríte o tom, že my máme zodpovednosť za to, že vy ste nezvládli riadenie pandémie, to nemyslíte ani vážne. Krátka reakcia. Dobre, musím sa vyjadriť. Ja viem, že chcete ísť ďalej, lebo ste povedali svoju polopravdu. Nie, polopravdu. Jedna štúdia povedala, toto máte pravdu. X ďalších štúdií povedalo, že Slovensko... Vy ste povedali ako napríklad? No povedzte. No veď som povedal odbornú štúdiu. A ja vám hovorím tiež o odborných štúdiách, ktoré povedzte? Sú... Však vám ich donesiem, dohodneme od sa, že... Od pána Krajčího myslíte tú jednu, ktorá je spoluautorom, lebo jedinou, o ktorom... Nie, nemáte pravdu, pán Tomáš. Neskačte mi, prosím, nech sa páči, pardon. Ja som vás celý čas nechal rozprávať k ľude, tak ma nechajte rozprávať aj vy. V prvom rade bolo niekoľko odborných štúdií, ktoré hovoria úplne jasne, že Slovensko vôbec nebolo nejako negatívne z hľadiska počtu obetí. Po druhé, vy ste zaviedli núdzový stav, ale neurobili ste nič iné, len ste ho vyhlásili v stredu. To bolo všetko, čo ste spravili, pán Tomáš. To všetci vedia, veď to tí úradníci vedia na ministerstvách. Ja som prišiel, ani rukavice neboli na ministerstve obrany, nie že ešte nejaký krízový štáb zavedený. Čo sa týka toho, že vy spomínate, že Maďarsko reagovalo na Rastia Káčera a jeho vyjadrenia, však hádam, nebudete tu považovať maďarské rôzne vyjadrenia, ktoré sú zásadne nediplomatické a špeciálne voči Slovenskej republiky, za nejakú nocnú bernú. Naozaj sme nechceli hovoriť dnes o COVID-e, nebolo to ani avizované. Páni, skúsme sa dohodnúť, že posledná otázka k tejto téme, ani vy by ste sa nemali, pán Naď, ospravedlniť tým ľuďom, ktorých ste nazvali, ja neviem, opicami, paviánmi. Ale ja som povedal, že ja som sa nevyjadril slušných ľuďom. A tí ľudia, ktorí tam lozili po tom plote a dávali kultúrnu pamiatku, ničili, tak tí sa správali ako opice a za tým si stojím. Dobre. Slušní ľudia. A podľa vás Robert Fico, Igor Matovič, možno iní, by sa mali ospravedlniť za svoje výroky? Tak viete, keď niekoho obviňujú z vlastizrady, mňa Robert Fico zo sabotáže voči národu, chápete, čo to je obviniť niekoho zo sabotáže voči národu, to je 25 rokov basy mimochodom, tak ja čakám, kedy teraz sa mi ospravedlňa, keďže na S-300 bolo trestné oznámenie, bolo zhodené zo stola na DCA, na zmluvu obrannej spolupráci, kde aj teda Hlas sa preukázal v tom najhoršom svetle, tak zhodili zo stola trestné oznámenie, teraz dali na sabotáž, na MIG, aj to bude predpokladám zhodené zo stola, lebo všetko bolo v súlade so zákonom, ale tu niekoho obviňovať zo sabotáže z vlastizrady? Pán Tomáš, mal by sa niekto ospravedlniť alebo nie? No tak keď sa pán Naď nepotrebuje ľuďom ospravedlňovať za to, že ich nazval opicami, tak potom aj takto pán Naď dopadnete aj vy osobne, aj vaša strana Demokrati, ktorá má mimochodom 3%, tak toto vyzerá, ale je to vaša politika, je to vaša komunikácia, váš prejav. Keď tu stále hovoríte o tej vlastizrade a tak ďalej, ja vás tak nazývať nebudem, pretože samozrejme musí byť trestný čin, len si pripoviem, o čo tu ide, lebo vy ste povedali, že všetko bolo v súlade so zákonom. Nie, pán Naď, vy a vláda ste poslali stíhačky MIGy na Ukrajinu v rozpore s ústavou a so zákonom. Dobre, páni, naozaj už zachádzame do tém, ktoré sme neavizovali. A ja len k tejto téme poviem, že Robert Fico, pán Tomáš, naozaj, takto by sme ste si vyvracali. Dokonca relácie, nedostaneme sa k avizovaným témam. Nech sa páči, ja len to chcem dokončiť. Lebo vy ste sľubovali, že predložíte nejakú právnu analýzu, nepredložili ste a vy ste tie stíhačky poslali jednoducho v rozpore s ústavou na Ukrajinu a bola to svojvoľa vaša. Dobre, a vláda, krátka a reakcia, pán minister. Dobre, pán Tomáš je už zjavne ústavným právnikom, lebo ja zatiaľ nevidím, žiadne stanovisko, pán Tomáš, od nikoho relevantného. Nie? To je iba ústavný súd, toto môže rozhodnúť. To nemyslíte vážne. Pán Tomáš, neskačte mi prosím do reči. Už druhýkrát to robíte, druhýkrát na to upozorňujem. Ďakujem.
Čiže ešte raz, ústavný súd je jediná organizácia na Slovensku, ktorá môže určiť, či niečo bolo v rozpore s ústavou alebo nie. Poprvé, čiže žiadne konanie v rozpore s ústavou som nerealizoval ani ja, ani vláda. Po druhé, právna analýza, mimochodom, videli ju viacerí novinári, držali ju v rukách. Zároveň bola súčasťou dokumentu, ktorý išiel na rokovanie vlády. Zároveň bola odkonzultovaná s ministerstvom spravodlivosti. Zároveň na základe všetkých tých informácií, ktoré tam boli, bol pripravený materiál na rokovanie vlády, ktorý mimochodom sme celý odozdali vrátane tej analýzy na generálnu prokuratúru. Čiže tie orgány, ktoré ju majú, majú. A viete čo, bez problémov naozaj, môžeme sa teraz dohodnúť? Áno. Dáte mi ju. Dám vám ju a dám vám ju nielen vám, ale ja ju zajtra zverejním na Facebooku. Dohodneme sa? Perfektné, teším sa na to. A teraz, keď hovoríte, že ani jeden z nás nie je ústavný právnik. Všetci ľudia, ktorí sa teraz pozerajú, nemusia byť právnici. Ak odvolaná vláda nemá právo rozhodovať o zásadnej otázke zahraničnej politiky, tak každý nemusí byť právnik. Ten človek vie, že poslanie stíhačiek do krajiny, ktorá nie je členským štátom NATO a je vo vojne, je otázkou zásadnej zahraničnej politiky. A potom ste sa vyhovárali na to, že ste našli nejaký paragrafik písmenko F, medzinárodná zmluva. Tak ak to tak je, lebo som videl veľa právnikov, ktorí to spochybnili, nehovorte, že nie, a tu sú renomovaní právnici, ktorí sú oslovaní v médiách. Ak ste našli, tak potom ste mali postupovať so súhlasom parlamentu, lebo ak niekomu stíhačky darujete, tak je to určite zmluva vojenskej povahy a mal na to dávať súhlas parlamentu. Čiže vy ste obišli úplne všetko, pán Naď, a to mňa mrzí, že vy ste zaviedli nebezpečný precedens svojvôľu vlády a jediné, na čo sa spoliehate, je, že to bolo kolektívne rozhodnutie vlády. Ani dohodneme sa, že sa k tejto téme vrátime. Dobre, neskôr. Ja musím, pánať, to naozaj krátka reakcia. Žiadne klamstvá. Dobre, štyri klamstvá. Zase som vás počúval, počúvajte vy mňa. Zásadná otázka zahraničnej politiky. V zmysle kompetenčného zákona rozhoduje o tom, čo je zásadná otázka zahraničnej politiky ministerstvo zahraničných vecí. Nie pán Tomáš, teda ani pán nikto iný. Ministerstvo zahraničných vecí, nepodceňujte tam tie stovky úradníkov, mnohé z nich tam dali vy sám, takže asi by som to nehovoril. Čo sa týka že veľa právnikov povedalo, že tam bol porušený zákon. Ja môžem hovoriť napríklad o pánovi Mazákovi, o pánovi Kresákovi a o mnohých ústavných právnikov, o ministrovi spravodlivosti, ktorí absolútne sa nesotožňujú s tým názorom, ktorý vy tu hovoríte, a to sú teda renomovaní právnici. Čo sa týka zmluvy vojenskej povahy, je písomné stanovisko ministerstva zahraničných vecí, ktoré mimochodom tiež išlo na prokuratúru na to podanie o tom, že som teda spôsobil sabotáž voči našej vlasti. A tam sa presne píše v dokumente zdôvodnené právne, že ktoré dokumenty sú vojenské povahy a ktoré nie sú. A darovanie materiálu, ktoré Slovenská republika používa, naozaj nie je vojenské povahy. Vyzodnete sa v tejto téme. Nebudete hovoriť vy, ale to hovorí ľudia, ktorí sú za to zodpovední. Myslím, že sa to uzavrie, lebo pán Nac ľúbil práve, že zverejní právnu analýzu. Berieme za slovo, že pán Nac zajtra zverejní právnu analýzu. A keď hovoríte, že len ústavný súd, lebo to máte pravdu, že my sa tu môžeme naťahovať. Ja mám na to svoj názor. Prečo ste sa neobrátili na ústavný súd predtým, než ste ich poslali? Prečo ste sa tak ponáhľali? Však veď vy ste hovorili, že to rýchlo treba povedať, poslať. Najprv ste hovorili, že to len šrot, už to pošlíme. Potom som videl, ako štyri šroty hneď na druhý deň zlietli z nášho letiska. Pán Tomáš, možno by stačil argument, že tam zomierajú ľudia nevinní? Ale ešte raz, teraz sa bavíme o právnej stránke veci, ak je vláda odvolaná a je jasne napísané, že nemôže rozhodovať o zásadnej otázke zahraničnej politiky, aby sme si rozumeli, pán moderátor, tak to nemali urobiť a mali teda požiadať najprv ústavný súd a nemuseli sa ponáhľať. Vo výnimočnej situácii, iba sa pýtam, zaujíma ma to, čo si myslíte, výnimočný stav, výnimočná situácia, Ukrajina už rok trpí Rusko, ktoré ju bombarduje vyše roka. Zomierajú tam stovky tisíce nevinných ľudí. Či by v takomto prípade naozaj akákoľvek krajina nemala ad hoc reagovať? Nemôže vláda rozhodnúť, lebo je to nebezpečný precedens do budúcnosti bez toho, aby mala na to kompetencie. Rozumieme si? Čiže nemôžeme sa vyhovárať na morálne hľadisko, že to tam ideme poslať a obchádzame zákon. Ako by sme to dopadli? Veď hádam, nie sme banánová republika. Dobre. Ja len hovorím o tom, o zákone, o ústave. Dostatok času ste na to mali. Pani, poďme ďalej. Prepáčte, znova povedal klamstvo, musím na to zareagovať. Ani jedenkrát v živote, no a teraz vám poviem, ktoré ďalšie. No, ani jedenkrát v živote som nepovedal, že to šroty. Tak láskavo si vyprosím, aby ste vy hovorili, že som také niečo povedal. V živote som nepovedal, tak že to šroty. Tak niekto z vašich predstaviteľov. Dneska si prosím do rečí. Tak a nehovorte, že som takúto vec povedal. Po ďalšie, prečo sme sa ponáhľali? No kvôli tomu sme sa ponáhľali, že na Ukrajine zomierajú ľudia pod ruskými raketami. To sú tie rakety, o ktorých sa hovorí, že nikdy nebudú padať na Ukrajinu, lebo Rusi by v živote nezaútočili na Ukrajinu. Povedal to Pellegrini aj kmec, vaši dvaja najbližší a najdôležitejší ľudia. Čiže to je druhý dôvod, prečo sme sa ponáhľali. Po tretie, je veľmi zaujímavé, že keď bol váš predseda v Nemecku, tak na rokovaní povedal, že on by bol za to, aby sme tie MIGy poslali na Ukrajinu, ale je veľmi zaujímavé, že keď prišiel, a je to pravda. A odkiaľ to vy viete? No veľmi to priamo z Nemecka. Jasné, vy si vymyslíte. Nevymyslím si to, je to tak. Lebo vy presne vy robíte to, že kde chodíte, tak tam hovoríte to, čo chcú ľudia počuť, ale potom je nejaká realita, ktorá je úplne inde. A potom posledná vec, že vláda na to nemala kompetencie. Prosím vás pekne, opäť klamete. Povedzte mi, kde vám... Neklamem, ani v jednej veci neklamem. Tak nehovorte, že klamem. Pán Tomáš,
Tretíkrát mi skáčete do reči. Prosím vás, sa ukludnite, však sa bavíme. Ja vás počúvam celý čas. Keď hovoríte, klamete, budem vám skákať do reči. Keď budete normálne argumentovať, pán Tomáš, tak vás budem počúvať. Päťkrát som vám povedal, že ste klamali. Ani raz. No, dobre. A už štvrtýkrát mi skáčete do reči. Takže ešte raz. Vláda na to kompetencie mala. Zhodli sa na to minister spravodlivosti. Zhodli sa na tom všetci ľudia, ktorí jednoducho požadovali, aby sa urobili reálne kroky. A pokiaľ súd nerozhodne, že vláda na to kompetencie nemala, a to je jedine ústavný súd, tak iba v tom prípade to môžete povedať. A zároveň, pán Tomáš, vy ste sa pýtali, prečo sme sa my neobrátili na ústavný súd. No a prečo ste sa vy neobrátili ako poslanec Národnej rady na ústavný súd? Však veď ste to už poslali. No, kým by ústavný súd rozhodol, čo už zmení ústavný súd, pán Naď? Ja sa teším páni, na tú právnu analýzu, ktorá nebola, pán Naď. Ja len hovorím to, čo som povedal. Ak posielate stíhačky, bojové lietadla do krajiny, ktorá nie je členským štátom NATO, ktorá je sužovaná vojnou, tak je to zásadná otázka zahraničnej politiky a môžete tu hovoriť, čo chcete. Som zvedavý na právnu analýzu a môžeme túto tému ukončiť. Čiže Hlas, keby bol vo vláde, by takéto rozhodnutie neurobil? Za týchto okolností nie. My sme jasne povedali, čo nám na tom celom prekáža, že nemá to oporu v zákone. Chceli sme kolektívne rozhodnutie Európskej únie. Chceli sme, aby to nebolo na úkor obrany schopnosti Slovenskej republiky. Neboli splnené tieto faktory, rozumiem. Tak za týchto okolností späť nie. Späť k výhražkám prezidentke. Robert Fico sa odmieta ospravedlniť Zuzane Čaputovej, hovorí, že na to nevidí dôvod. A v našom vysielaní v relácii takto, myslím, že to bolo v stredu, v teatri povedal, že prezidentku nikdy nenazval americkou agentkou. Klamal v priamom prenose, pretože hneď vo viacerých jeho tlačových besedách alebo videách je dohľadateľné veľmi jednoducho, kde hovorí presne o tom, že prezidentka je podľa neho americká agentka. Tak uvidíme, ako to dopadne, lebo prezidentka sa rozhodla podniknúť voči Robertovi Ficovi právne kroky. Páni, tak úradnícka vláda v pondelok o 11. ju prezidentka vymenuje. Ministrom ste posledných 24 hodín, už niečo menej, pán Naď. Aký je to pocit? Tiež cítite úľavu a slobodu ako Eduard Heger? Cítim hrdosť a spokojnosť za to, čo sa nám podarilo v rezorte obrany urobiť. Tie 3 roky pre rezort obrany boli úspešnejšie ako predchádzajúcich 20 rokov. A to nie sú moje slova, ale slova ľudí, ktorí tam dlhé roky pracujú a ktorí mi dennodenne posielajú množstvo správ. Jednoducho tie výsledky v rezorte boli vynikajúce, takže ja som hrdý a spokojný. Program, ktorý som tam priniesol, som naplnil za kratšie obdobie ako 4 roky. A urobili sme ešte aj veľa vecí navyše. A zároveň odchádzam pokojný, lebo to po mne prevezme odborník. Človek, ktorý naozaj je odborník na oblasť obrany. Martin Sklenár. Martin Sklenár. Je to naozaj dlhoročný aj zamestnanec rezortu obrany. Potom odišiel na pár rokov na ministerstvo zahraničných vecí a ja som potom vrátil naspäť, keď som ho požiadal, aby bol mojím generálnym riaditeľom sekcie pre obrannú politiku. Mnohé kroky sme robili spoločne, aj ako tým, ale aj s ním osobne. Takže veľmi sa teším z toho, že tú povestnú zástavu alebo štandardu ministra obrany odozdám človeku, ktorý bude za rukou kontinuity slušnosti a dobrej, tvrdej práce a tak je to fajn. A propos, pán Naď, vy aj váš líder Eduard Heger hovoríte, že Richard Sulík tlačil na prezidentku v tejto súvislosti, aby tam nevymenovala doterajšieho štátneho tajomníka Petra Šveca. Máte na to nejaké dôkazy? A jasné, však tam prebehli aj rôzne telefonáty. Viete, ja nechcem tu vyťahovať veci. Ja myslím, no, že tak pani... to je dôležité obvinenie. To nie je obvinenie, to je realita. Však viete, Peter Švec bol aj oznámený, že jednoducho bude ministrom. Potom prišiel Richard Sulík, doniesol nielen voči Petrovi Švecovi, ale voči iným členom vlády na stretnutiu pani prezidentky jednak zoznam, že ktorí tam nemôžu byť a zároveň tam doniesol zoznam, ktorých by tam mala vymenovať. A čo by z toho mal? Lebo on tvrdí, že to konšpirácie, ktoré tvrdíte. Nie sú to konšpirácie, však v konečnom dôsledku pani prezidentka to môže potvrdiť alebo vyvrátiť. Ale či žiadne konšpirácie. Mal z toho to, že špeciálne jemu záležalo na ministerstve hospodárstva, aby tam mal svojho človeka. On tam navrhoval iného človeka, ako je pán Dobhun, ktorý nakoniec bol. Čiže pani prezidentka síce na tlak Sulika v podstate odpalila Petra Šveca. Ale prečo by mu podľahla prezidentka? No ja to aj neviem, však to je na nej, nech sa ona k tomu vyjadri. Ja držím palce celej tej úradníckej vláde, čiže mne, ako ja nechcem do toho nejako vstupovať. Petr Švec jednoducho bol oznámený, vedel o tom, že bude ministrom, pripravoval sa na to, potom prišiel Sulík, začal ho spochybňovať, lebo tam chcel svojho človeka, pani prezidentka to nakoniec urobila tak, že nedala ani jedného, ani druhého, čo je teda lepšia alternatíva, ako keby tam dal Sulíkovho nominanta. A to isté môžeme hovoriť o školstve a o ďalších rezortoch, ale nevadí. Iba tu preukazuje to, že Richard Sulík má dve tváre. Jednu mediálnu, kde on sa snaží hovoriť, že on teda bude podporovať tú vládu úradnícku, že dostane jeho podporu a tak. A potom druhá tvár je v zákulisí, kde robí zákulisné hry. Čiže podľa vás tlačil na prezidentku a podmienil to podporou úradníckej vlády. Presne tak. A toto nám robil celý čas vo vláde, keď bol. On to popiera. No tak dobre, však on to podpiera. Uvidíme, či prezidentka toto potvrdí. Ja si myslím, že pani prezidentka minimálne bude musieť potvrdiť telefonáty, ktoré absolvovala aj voči pánovi Švecovi a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho viem, ako to bolo. Ale v podstate
podstate v tomto momente som rád najmä za to, že tam Richard Sulík nepresadil svojich ľudí, ktorých chcel, že pani prezidentka v tomto zmysle tomu tlaku nepodľahla. Ona to odmietla komentovať a povedala, že tam však chcela na poslednú chvíľu dosadiť človeka zvonku teda. No ale viete, tak tiež bol taký argument, že žiaden ten, kto bol ako štátny tajomník dosadený za bývalej vlády, nebude pokračovať ako minister, no ale tak minimálne v prípade, keď pôjdem prejsť od pána Palkoviča, lebo ten tam prišiel iba pár týždňov predtým, ale napríklad Soňa Gáborčáková predsa bola štátna tajomníčka a stala sa ministerkou. Čiže už len na tom sa preukazuje to, že jednoducho to rozhodovanie o ministroch bolo na poslednú chvíľu menené, ale opakujem, za stranu demokrati môžem povedať, že my budeme veľmi konštruktívni, my držíme tej vláde palce, lebo vieme, ako to je vládnuť bez dôvery. Nepredbiehajte sa v tom, že by ste ju išli hneď podporiť, ale dávam slovo o chvíľu. Nový kabinet povedie do predčasných volieb Ľudovít Ódor, ktorý je všeobecne považovaný za skúseného odborníka. Hlas mu ale nechce vyjadriť podporu. Neviem, či sa od piatka niečo zmenilo. Zmenilo, pán Tomáš? Nie od piatka, ale od začiatku, odkedy padla riadna vláda, ešte ktorej súčasťou bol aj pán Naď, a to sa stalo v decembri, keďže treba opäť zopakovať a pripomenúť ľuďom, že bola to strana Hlas spolu so stranou SaS, ktorí iniciovali úspešné odvolanie vlády. Chvála Bohu, konečne tá vláda padla. Tak odvtedy strana Hlas kontinuálne tvrdí, že nevysloví dôveru úradníckej vláde. Odvtedy stále nevyslovujeme dôveru úradníckej vláde a to platí. Jediné, čo sa zmenilo, je, že my sme samozrejme predpokladali, že keď dôjde k pádu vlády, tak ako v riadnej, normálnej, demokratickej krajine prídu čo najskôr voľby. Lenže voľby neprišli. Tuto páni z bývalej vládnej koalície, teda Oľano, Sme rodina, Za ľudí a SaS si odrazu odhlasovali termín až 30. september. To znamená, že keď si berieme, že vláda sa bude kreovať ešte nejaký minimálne mesiac, tak táto odvolaná vláda mala vlastne tu panovať až vlastne takmer jeden celý rok. Tak sme si v určitom momente povedali, že radšej nech príde úradnícka vláda, lebo táto vláda nevie ani len svietiť a kúriť s tými obmedzenými právomocami, tak nech príde úradnícka vláda na tých 4,5 mesiaca a nech aspoň svieti a kúri tak, ako sa má. Pozrime sa, pán Tomáš, čo ale dôveruje, nevyslovíme práve z toho dôvodu, že tá úradnícka vláda proste nevzýšla z parlamentných volieb a naozaj má už len technokraticky dovieť Slovensko k parlamentným voľbám, prípadne pohasiť nejaké požiare, lebo hrozí tu, že pani Remišová tu nechala takú kalamitu s eurofondami, že nám môže veľa eurofondov prepadnúť. Pán Tomáš, asi sa zhodneme na tom, že úradnícka vláda logicky nemôže vzísť z volieb, ale je to vláda dosadená odborníkmi. A teraz si pozrime, čo o úradníckej vláde hovorí váš líder Peter Pellegrini kontinuálne už pol roka. Budeme to mať na grafike. 27. decembra povedal, ani rekonštruovaná vláda, ani úradnícka vláda nikdy nedostanú podporu mimo parlamentnej strany Hlas. No? O mesiac na to hovorí, som presvedčený, že úradnícka vláda nie je v prospech nikoho. O mesiac vyzývame pani prezidentku, aby vymenovala úradnícku vládu. O mesiac. Prezidentka Zuzana Čaputová by mala vymenovať úradnícku vládu, ktorá by viedla krajinu do predčasných parlamentných volieb. O mesiac. Myslím si, že prezidentka by mala konať. Úradnícka vláda by mohla pomôcť upokojiť situáciu na Slovensku. 7. mája strana Hlas nepodporí úradnícku vládu. Kto sa má v tom vyznať, čo chcete, pán Tomáš? No, keď to podsúvate takto, tak nepodsúvame, to sú reálne výroky vášho šéfa. Ale vy ako skúsený politický novinár viete. A ja som sa priznám trochu zmetený z tých vyjadrení, že teda čo? Idem. Tak chcete vládu úradnícku? Nechcete? No tak som. No nie, ale tak naozaj ste zmetený, alebo len... Úplne reálne som naozaj tom zmetený. Ešte raz. Odkedy bola odvolaná riadna vláda Eduarda Hegera, strana Hlas kontinuálne tvrdí, že nevysloví dôveru úradníckej vláde. Pretože každý jeden človek normálny na Slovensku očakával, že voľby budú čo najskôr, to znamená v prvej polovici tohto roka. Ale keď sa už táto vláda, ich odvolaná, začala sama dokonca rozpadávať, tak sa rozpadáva sama, pretože už potom pán Káčer, ešte pán Heger prosíkal pred tým Štefanikom, že ešte mi pani Čaputová nezoberte to odňatie poverenia. Tak čo už má prísť na Slovensku? Len úradnícka vláda. Ale prečo sa ňu nezahlasujete teda? No lebo, opakujem, úradnícka vláda, naozaj ju chceme len v takom istom režime, aká bola Hegerová vláda, teda len svietiť a kúriť. Ale keďže Hegerová vláda nedokázala už ani svietiť, ani kúriť posledné mesiace, ani to, tak preto hovoríme, nech to radšej nejakí technokrati dovládnu, nech pripravia Slovensko na voľby, nech pripravia alebo urobia také opatrenia, aby sme neprišli o eurofondy. No veď ideme mať úradnícku vládu alebo vládu odborníkov. No ale prečo?
Preto, lebo sa rozpadla odvolaná vláda. Tu je taký fenomén. Táto Čiže vláda, vy skrátka za ňu nezahlasujete, za žiadnych okolností. My nevyslovíme dôveru tejto vláde a ona bude pôsobiť v rovnakom režime ako Hegerová vláda. A nielen my, väčšina parlamentu nevysloví dôveru vláde a vláda Odorová nezíska vyzerá dôveru. Vyzerá to tak, že nezíska? No vyzerá to tak, že nezíska. V každom prípade ani demokrati nehovoria jasne, že za ňu zahlasujú. A logická tiež otázka, pán Naď, no nemali by ste automaticky za ňu zahlasovať, keďže tá vaša sa rozpadla po korupčnom škandále. Áno. Tak s čím otáľate? Čakáme len na programové vyhlásenie. Ak tam nebude žiadna vec, čo by vás mohlo odradiť? No tak teraz si predstavte, že by niekto dal, že absolútne iný postoj k nejakým veciam v zásadných otázkach, ako sme čo by to mohlo byť pre vás osobne? Tak pre mňa osobne zahraničná politika a obranná politika napríklad. Pre mňa že teda napríklad Slovensko prestane podporovať vojenskú Ukrajinu. Napríklad. Hej, takže alebo, za ňu vy osobne nezahlasujete. Alebo sa nejakým spôsobom postavíme inde. Tak potom mám s tým problém, ale inak nie. Však ja to hovorím, tu, samozrejme teraz to je vidno, jednak aj v tom zozname, ktorý ste dali, že Peter Pellegrini a Hlas, oni menia názory pravidelne. To nie je iba v tejto jednej otázke. Oni si robia prieskumy verejnej mienky a podľa toho hovoria stanoviska. Ale jednoducho to je nezodpovedné a v ich prípade je to naozaj politika, že čím horšie tejto krajine, tým lepšie. Ja som presvedčený o tom, že úradnícka vláda by mala dostať podporu, aby mohli v pokoji dovládnuť, aby mali podporu jednoducho v tom, aby mali plnoprávne možnosti, ako vláda fungovať. Ja viem, ako to bolo fungovať bez podpory. Takže áno, pokiaľ tam nebude nejaké zásadné prekvapenie v tom programovom vyhlásení, tak strana demokrati s vysokou pravdepodobnosťou zahlasuje za a podporí vládu úradnícku. A dokonca si myslím, že to je správne a tak by to malo byť. A dokonca si myslím, že celý parlament by im mal vysloviť dôveru práve kvôli tomu, aby sme tu nastolili pokoj a kľud, lebo to je naozaj to, čo potrebujeme. Vyzvala k tomu aj prezidentka, pán Tomáš. Počkajte, pán Naď, Peter Pellegrini zároveň po stretnutí s ňou povedal, že prezidentka vás nedokázala presvedčiť, aby ste takúto vládu podporili. Čo by vás dokázalo presvedčiť, ak vôbec? Nič. A ešte raz opakujem, lebo pán Naď povedal, že zmeníme názory a tak ďalej, tak možno to nepochopili. Ja vás síce považujem za politického supera, ale inteligentného, tak ešte aj vám to raz vysvetlím. Od začiatku, od pádu, od odvolania tej vašej vlády sme tvrdili, že úradníckej vláde nevyslovíme dôveru. Je to konzistentné vyjadrenie. Ale keďže vy, odvolaná vláda, neviete ani svietiť, ani kúriť a sa rozpadávate sami, tak jediným riešením je úradnícka vláda. Tá bude pôsobiť v takom istom režime ako vy. Myslím, že diváci to pochopili. A keď sa pýtate, neskáčte teraz mne veci. Budete mať priestor, pán minister. A teraz k tej pani prezidentke. Zásadným problémom, pán Iliev a pán Naď, je to, že nie sú predčasné voľby v prvom pol roku tohto roka, ako to pani prezidentka slúbila 15. decembra. Čiže ak by sa konali 15. v júni, decembra, tak by ste dnes alebo zajtra zahlasovali za vládu odborníkov. To sme aj Smer to povedal, že pokiaľ by sme videli skorší termín volieb, teda tak by sme si to vedeli predstaviť, ale toto už sem nemiešajme, pretože túto bývalý vládny poslanci skrátka, už som toto povedal. Skrátka, hlas nepresvedčí nič, aby ste prosím dali. Prosím vás, ja to chcem dokončiť. Len aby som tomu rozumel. Ja slušne a vecne teraz budem kritizovať pani prezidentku. 15.12. pri odvolávaní Hegerovej vlády, pri odovzdovaní vlastne demisie, povedala, že treba urobiť všetky kroky na to, aby boli voľby v prvom pol roku tohto roka. Ano, je to tak? A potom o 3 týždne na to zmenila názor a zmenila postoj a povedala, že vie žiť aj s 30. septembrom. Chcem sa pani prezidentky verejne spýtať, keď vidí tento chaos, ktorý tu je, stále vie pani prezidentka žiť ešte stále s 30. Ona musí samozrejme septembrom. Vyhodnotiť. A toto bola chyba pani prezidentky, že im to dovolila. Pretože keď pani prezidentka vtedy dodržala slovo a hrozila naďalej tou úradníckou vládou, tak by naozaj sa našlo 90 poslancov na 24. júna. To už je teraz samozrejme ako jedno. To navrhovala strana Hlas sociálna demokracia. Pán minister, reagujte. Áno, zobrali ste mi vtedy slovo, aby Erik Tomáš druhýkrát zopakoval to, čo raz povedal už predtým a ja zase som na to nemohol zareagovať, čiže ak dovolíte, tak pôjdem teraz vetu po vete. Vy ste povedali, že od začiatku hovoríte, že nevyslovíte dôveru úradníckej vláde. Áno. Viete, nemám to v podkladoch, ale urobím si tú domácu úlohu, urobte. Lebo mne sa naozaj zdá, že Peter Pellegrini pred pár týždňami povedal, že ak prezidentka vymenuje úradníckú vládu, tak Hlas jej vyjadri podporu. Ani raz klamete, pán. Nehovorím, že no, tak to tu nehovorte. Poviem to. To nemáte poviem fakt. To, lebo zajtra zverejním teda aj ospravedlnenie, ak som sa teraz pomýlil v tomto vyjadrení a aj tú právnu analýzu priložte. Spoločenstvo právnu analýzu, teším dobre? Teším sa. Čiže tieto dve veci urobím zajtra, okay. Ale potom ak tam naozaj dám citáciu, že Peter Pellegrini povedal, že podporí vládu v parlamente, tak vy sa verejne ospravedlnite. Môžeme sa dohodnúť na tom? Vy tu teoretizujete a nie je to pravda. Dobre. Ja hovorím, že nič také nenájdete, pán Naď. Aké to bude? Tak sa ospravedlnite verejne. Tak áno. Dobre, super. Ale som presvedčený, že nikdy Peter Pellegrini nepovedal, že vysloví dôveru vláde. Pani ešte ruku na to v priamom prenose a je to dopadlo. Teraz, čo sa týka tých volieb, že kedy budú v septembri. Viete, to je zaujímavé, že Erik Tomáš dvakrát povedal, teda, že tú vláda si zmyslela, že budú voľby v septembri. Tak dovolte mi povedať to, že tá vláda, ako ste správne spomenuli, pán Tomáš, bola odvolaná a bola menšinová.
Ako by mohla menšinová vláda, pán Tomáš, povedzte mi, si zabezpečiť, aby boli voľby až 30. septembra? Nebolo to náhodou tak, že Národná rada Slovenskej republiky sa dokázala zhodnúť na 30. septembri ako na jedinom možnom termíne, pretože tam bola časť, ktorá nechcela žiadne predčasné voľby a ťahalo by sa to až do februára budúceho roka. Môžem vám odpovedať? Počkajte, však ja teraz budem hovoriť a potom môžete zase vy. Položili otázku. Však áno, však potom môžete odpovedať. No a čiže bola to Národná rada Slovenskej republiky na návrh mimochodom Richarda Sulíka, ktorý prišiel s kompromisným riešením, že to nebude teda ani február 24 a nebude to ani jún, že to bude 30. september. A preto pani prezidentka povedala, že to vidí ako jedinú možnosť a teda musí, je s tým ochotná žiť. Ak si myslíte, že mňa nejako zásadným spôsobom tešilo, že sa to naťahuje do 30. septembra, tak sa veľmi mýlite, ale nech sa páči, akože v pohode. Pani, sa týka... môžeme sa motať o téme, ktorú nezmeníte. Ešte musím zareagovať na dvakrát spomínané vyjadrenie, že Hegerová vláda nebola schopná ani kúriť, ani svietiť. Pán Tomáš, to je paradox. Povedzte mi jednu jedinú reformu, ktorú ste vy urobili za 12 rokov Smeru a Hlasu vo vláde. Jednu jedinú. Jediné, čo ste pripravili, bola zdravotnícka reforma. Aj tu ste neschválili v parlamente a odpalili svoju vlastnú ministerku Kalavskú. A posledná vec, že prečo teda pani prezidentka zmenila názor? Ja vám poviem, prečo zmenila názor, že to nebude teda v prvom pol roku tie voľby, ale budú až v septembri. No preto zmenila názor, bol som trošku pri tom, tak to viem. Lebo nám Richard Sulík oficiálne oznámil, že nám poskytne hlasy na vytvorenie 70 Česky. A tým pádom pani prezidentka vedela, že bude väčšina v parlamente a tým pádom akákoľvek debata o voľbách, notabene v prvom pol roku, je zbytočná. To, že Richard Sulík potom tak ako 4-krát hocikedy inokedy zmenil názor, je druhá vec, ale pani prezidentka veľmi dobre vie, že spoločne Richard Sulík s Ondrejom Dostalom prišli k nám za Edom Hegerom a za mnou a oficiálne nám povedali po páde vlády, že poskytnú hlasy na 70 Česku bez Igora Matoviča. Čiže toto bol ten moment, ktorý zmenil vlastne celú tú situáciu. A keby sme my boli vedeli, že Richard Sulík zmení názor zase, tak by sme jednoducho neboli to ani naťahovali ani my s Edom Hegerom a neboli by sme to tu... Pani, čo majú ľudia z tejto motanice? Povedzte ja mi. Ja neviem, ale zamotal to teraz pán Naď, ale on vie dobre, že to musí zamotať, lebo to nie je tak úplne ako hovorí. Skúste naozaj krátko, pán Tomáš. Takže poprvé, pán Naď, vy ste s pánom Hegerom išli zháňať 76 a 76 sa nenašla. Nenašla. To je jedno, či to pani prezidentka vedela, nevedela. Bolo jasné k 31. januáru, kedy sa definitívne rozhodlo o termíne 39., že 76 nie je. Ak sa vy teraz vyhovárate na Národnú radu, a áno, priznám, Národná rada rozhodla 90 hlasmi o tom 39., ale to boli vaši poslanci Olano SAS, samozrejme Richard Sulík, to musím povedať, že to je niečo neuveriteľné, že on s nami povali vládu a potom ešte tej istej vláde dovolí do 39. pôsobiť. To je jeho maslo na hlave. Za ľudí a sme rodina. Vaši poslanci sa dohodli a celý čas len hovoríte, lebo je to je dohoda. Ale vy ste demokrati, ešte sa tak aj voláte, a konali ste v rozpore s duchom ústavy. Áno, je demokratické si niečo odhlasovať, ale musíte uznať, že to proste v žiadnej krajine takéto nemôže nikdy byť. Dobre, páni, naozaj ukončíme túto tému. A teraz odpoviem pánovi Naďovi, lebo on hovorí, že oni sú vláda menšinová, oni nemohli s tým nič urobiť. Mohli ste, pán Naď. Ak ste videli a chceli ste naozaj skorší termín volieb, stačilo, aby pán Heger povedal, že keď nebudú voľby tak ako majú byť v prvej polovici, pol roka, odíde, odníme sa poverenia, vtedy by už nič iné pani prezidentke neostávalo. To sú informácie, ktoré zaznievajú pravidelne. Naozaj toto ľudí už asi nezaujíma. No, len budú 30. Ale aby sa pán Naď nevyhováral, že nemohli nič robiť. A ja len na záver k tejto tome poviem, že jasné áno, hovorí o Odorovej vláde zatiaľ iba Saska, Eduard Heger, teda ako hovoríte aj vy, Igor Matovič, ale aj Boris Kolár, si chcú počkať na programové vyhlásenie vlády. Možno len naozaj otázka na záver. Veronika Remišová kritizuje postup prezidentky a paláca, že tam nepozvala nejakým spôsobom parlament alebo že sa neporadila pri tej zostave s parlamentom. Mala to urobiť a mala možno aj podotázka pozvať na tie rokovania napríklad Smer, Republiku, SNS a Naď? No tak čo sa týka druhej časti, to znamená, viete, ja by som tiež nepozýval na rokovanie niekoho, kto sa nám vyhráža a očierňuje a klame a zavádza a spochybňuje demokratické zriadenie v tejto krajine. Čiže ja sa nečudujem vôbec pani prezidentke, že tam nepozvala extrémistov a ani Roberta Fica a jeho Smer, sociálna demokracia, či ak sa volajú. A druhá časť, prečo by sa vlastne mala prezidentka radiť s lídrami strán, to som chcel povedať, ktoré ako predstavitelia položili vládu? Prezidentka, ale vôbec principiálne, viete, že však pani prezidentka sa môže rozhodnúť, koho pozve, a ja si nemyslím, že by ona mala zásadným spôsobom nejako konzultovať tieto veci. Je to jej úradnícka vláda, preberá za ňu zodpovednosť, rozhodla sa takýmto spôsobom. Skôr ma prekvapilo teda, že cúvala zo svojich pôvodných nominácií kvôli tlaku Sulíka, ale OK, je to jej rozhodnutie. Ale vôbec si nemyslím, nesúhlasím v tomto s Veronikou, že by tam chýbal nejaký hlas parlamentu alebo niečo. Najvyššie parlament, teda myslím si, že už bude mať iba júnovú schôdzu a potom prichádza leto, tá vláda bude mať naozaj, verím, kľudnejšie obdobie na stabilizáciu situácie a hotovo. Ja tej úradnícke vláde, verte mi, úprimne držím palce, aby jednoducho posúvali Slovensko ďalej. A tiež včera bola taká diskusia medzi našimi predsedami, kde pán Pellegrini vyzval teda Odorovú vládu, že aby
zverejnila reálny stav, v akom je vlastne Slovenská republika, naša ekonomika a tak ďalej. A Eduard Heger ako ešte stále premiér s tým súhlasil. Lebo my sme naozaj presvedčení o tom, že odovzdávame tú krajinu v oveľa lepšom stave, ako sme ju preberali. Dobre, pán Tomáš. Takže myslím si, že... A o tom sa snáď budeme rozprávať ešte v nejakej časti, lebo rád by som nejaké čísla povedal. Stihneme, áno. Takže dúfam, že teda pán Odor to naozaj využije, tá úradnícka vláda. Nezaujíma tá podpora parlamentu, že či naozaj prezidentka mala ísť do parlamentu a prečo vlastne by to mala robiť. Lebo Smer napríklad toto kritizuje, že prečo sa neporadila s parlamentom tiež aj. No tak to má logiku, keď pani prezidentka chce, aby jej vláda, lebo to bude jej vláda vlastne úradnícka, chce, aby tá vláda mala dôveru, tak mala tá komunikácia možno prebehnúť skôr. Takto pani prezidentka len prišla a predstavila nejaký zoznam ľudí a musí si za tú vládu niesť zodpovednosť a my sa primerane v parlamente k tomu postavíme. Ale už druhýkrát pán Naď povedal, a neviem, či k tomu prídeme, že treba urobiť odpočet vlády. Dobre, my tiež pána Odora vyzývame, nech urobí objektívny odpočet. Ale on tvrdí, že vlastne odovzdávajú v výbornej kondícii túto krajinu. Nám, keď sme mali dlh 48% a deficit 1,3, hovorí, že im odovzdávame prázdnu špajzu, tak sa pozrite, aký dlh máte vy. A ja vám poviem, akom stave odovzdávate krajinu, pán Naď. Ja vám to presne poviem. A normálne ma až nahnevalo, keď pán Heger povedal pri odchádzaní, že zvládli sme to. To je také cynické voči tým ľuďom, doslova. Namiesto toho, aby sa ospravedlnil za svoje vládnutie, povedal, zvládli sme to. Viete, čo je výsledkom vašej vlády? Poprvé, 10 000 zbytočných obetí, už som tu o tom hovoril, na COVID. Po druhé, zbedačenie tohto národa. Podľa Eurostatu sme druhou najchudobnejšou krajinou v Európskej únii po Bulharsku. Po tretie, zadlžený štát. Vy ste zvýšili dlh na jedného Slováka na hlavu o 4 600 eur a nič z toho tí ľudia nemali. A po štvrté, rozhádaná spoločnosť. Toto je výsledkom vašej politiky. Tu sa hádajú pracovné kolektívy, rodiny, kolegovia a tak ďalej. Toto je výsledkom vašej vlády. A ja pevne verím, že ľudia nezabudnú, pretože mnohí z vás sa teraz začínajú tvariť ako opoziční politici. Najmä Igor Matovič beha po Slovensku, už utočí aj na vás, na Hegera. On je ako keby opozičný politik. A ja chcem ľudí poprosiť, že tie voľby sú až 39., aby nezabudli, že zodpovednosť za tento marazmus v tejto krajine má Igor Matovič, Eduard Heger, Boris Kolár, Remišová a Sulík. A takto by sa mali s týmito ľuďmi vysporiadať vo voľbách. No, dobre. A dovolte mi teraz zareagovať na konkrétne veci. Pán Tomáš, ja rozumiem, že sa vám to ťažko počúva, ale dajme si čísla. Keď sme nastúpili 21. marca roku 2020, tak v štátnej pokladnici bola 1 miliarda eur. Vy to možno neviete, ale ja vám to poviem. 1 miliarda eur. Hovorte. 1 miliarda eur je na fungovanie štátu asi na 2 týždne. Hneď na základe stanoviska úradníkov ministerstva financií, mimochodom vašich, hneď keď nastúpila vláda, ešte po vás tam boli úradníci, povedali, že sa musí okamžite ísť na medzinárodné trhy a získať hotovosť, lebo nebude ani na vyplácanie dôchodkov. Tak ste nechali situáciu teraz. Mimochodom nechávame 8 miliard v štátnej pokladnici, aby sa mohlo bez problémov fungovať. Vy ste nechali 1 miliardu na 2 týždne, ani na dôchodky by nebolo. To bolo to vaše odovzdanie zodpovedné. Hovoríte, že sme zbedačili národ, to je neskutočný výraz, ako to môžete vôbec povedať, a odvolávate sa na Eurostat. Eurostat a aj slovenský štatistický úrad už zverejnili informáciu, že to, čo, na čo sa vy odvolávate, nie je korektná štúdia. Už to zverejnili obidvaja, lebo jednoducho tam boli vstupy, ktoré sa budú meniť a preto nie je pravda to, čo hovoríte, ale aj zdravý rozum povie ľuďom, že na tom nie sme druhý najhorší po Bulharsku. Dobre, pán Tomáš, reagujte. Prepáčte, ja však on dal 4 veci a musím zareagovať na všetky. Zadlžený štát. Keďže bol 1 miliarda, keďže bola v štátnej pokladnici, tak sa muselo ísť na medzinárodné trhy a bezúročne, pán Tomáš, ja viem, že to je ťažko vám počúvať, ale bezúročne si náš štát požičal 10 miliard. To znamená, 10 miliard si zoberiete a bezúročne 10 miliard vrátite. To sme museli spraviť. Tým sa zvýšil dlh dočasne, lebo to sa bude jednoducho vrácať. Dnes, keby sa to požičiavalo, tak je to v ďaleko vyšších číslach a tým pádom by to bolo nevýhodné. Čiže to bolo správne rozhodnutie. Rozhádaná spoločnosť. Pán Tomáš, to vy si dovolíte povedať rozhadávanej spoločnosti, však nič iné ten Smer aj za vášho pôsobenia a teraz ešte aj váš hlas nerobí, len rozhadáva spoločnosť. Útočíte, neočkujte sa, kľudne zomrite, len sa neočkujte. Hlas určite nie. No, ja som zaočkovaný. Váš predseda, čo na to podľa? Prepáčte, prosím, ešte, držať naozaj scenára. Však držím sa scenára, ešte dovolte pár čísel. 2% HDP je schodok, deficit minuloročného rozpočtu, prienik Európskej únie je 3,4 je priemer. A my máme 2%. Však to je výrazne lepšie. Čo sa týka dlhu verejnej správy, pán Tomáš, priemer Európskej únie je 84%. A my máme, viete koľko? 58%. Čiže sme ďaleko pod priemerom z hľadiska deficitu.
ďaleko pod priemerom sme z hľadiska, všetky ratingové agentúry sveta, všetky ratingové agentúry sveta nám dávajú áčkový rating, všetky. A ešte posledná veta, na rozdiel od vás, od roku 2020 sme zvýšili výdavky do zdravotníctva o 48% Dobre. A do sociálnej oblasti o 44%. Reagujte toto na to, je ten rozvrátený štát, veď prosím, aspoň neklamte, že používajte reálne čísla. Pán Naď, neklamem a nepoužívajte to slovo, lebo ja si dávam na argumenty pozor. Takže ešte raz, my sme vám odovzdali krajinu s 1,3 miliardovým deficitom, teda 1,3%, so 48% dlhom, je to tak? A hovorili ste vtedy o prázdnej špajze. Vy ste si napožičiavali kopec miliard a ľudia z toho nič nemali, skoro nič. A oni to cítia, pretože chudobnieme. A napriek tomu, že sa to snažíte spochybniť ten cez Inštitút finančnej politiky, ja som to tiež čítal, ja som uviedol údaj, ktorý uvádzal Eurostat. Za nás, pán Naď, sme boli na tom tak dobre, že sme si za negatívne úroky dokonca požičiavali, ale nebudem do toho ísť, lebo ľudia týmto číslam, ja vám garantujem, nerozumejú. Ešte raz, trvám na tom, čo som povedal. A že vy ešte tu spomínate seniorov, vy, vaša vláda, počas ktorej je výsledok taký, že 500 000 seniorov sa prepadlo pod hranicu chudoby. Z toho len 200 000 z nich počas minulého roka, keď ste im okrem tej almužny v podobe 14. dôchodku, ktorý si ešte dovolíte nazývať 14. dôchodok, nič nedali, tak to sa naozaj musíte hanbiť. Ja vám poviem toľko, že strana Hlas, a vidíte aj ja, som kritický. Ale zároveň v opozícii predkladáme riešenia. Predložili sme 50 sociálnych zákonov, medzi nimi zákony na pomoc rodinám, seniorom, pracujúcim ľuďom, tak ako sa sociálna číra demokracia má správať. Mimochodom, keď to hovoríte, dovolíte, pán Tomáš, podotázka, vy navrhujete tú mimoriadnu valorizáciu dôchodkov, ak sa nemýlim, od budúceho roka, ale Rada pre rozpočtovú zodpovednosť varuje, že by to stalo až 1 600 000 000 porovnateľné ako 500 eur za voľby, čo navrhuje toto, Igor Matovič. Pán moderátor, a toto nikdy Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nepovedala. Toto len napísal denník N, že 1,6 miliardy rozložených na 4 roky je vlastne vraj to isté, ako navrhuje Igor. To uvádza Rada pre rozpočtovú zodpovednosť. Ešte raz, toto Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nikdy nepovedala, že je to podobné ako Igorová Matovičová 500, ktorá je jednorázová v tomto roku. Rozumiete? Keď to rozložíte na 4 roky a to. Ale po druhé, počkajte, pán Lio, treba to podopovedať. Ja už som s Radou pre rozpočtovú zodpovednosť hovoril. Všetko sa upravilo. Nechcem už hovoriť o tom, aké sú tam iné návrhy, aké sú náklady, prečo sa Rada pre rozpočtovú zodpovednosť nezaoberá Matovičovými nejakými návrhmi, ale treba to povedať aj informatívne pre seniorov. Strana Hlas pre tento rok navrhuje mimoriadnu valorizáciu k 1. júlu o 10,6%. Je to korektne odkomunikované aj s Radou pre rozpočtovú zodpovednosť, aj s ministerstvom práce. A ja pevne verím, že keď už pán Naď bude poslancom Národnej rady a budem s nimi rokovať, ja som rokoval aj s Igorom Matovičom, ja hovorím aj s čertom sa spojím, keď ide o seniorov pracujúcich o rodiny. Pozrime sa na to seriózne, je to seriózne vyčíslené a pevne verím, že ten návrh ešte bude schválený. Dobre, stojte si pretože za tým. Ešte dovolte mi povedať, lebo to sa seniori pýtajú, už využijem informatívne ten priestor. Strana Hlas presadila aj rozmrazenie minimálnych dôchodkov, ktoré bude od 1. júla. To seniori sa pýtajú, od 1. júla budú na základe zákona strany Hlas rozmrazené minimálne dôchodky. Presadili sme aj zvýšenie príspevku na rekondičné pobyty pre seniorov zo 100 na, teda z 50 na 100 eur. A poslednú vec, pomohli sme teraz aj rodinám, preto o tom hovorím, lebo na aktuálnej schôdzi, napriek tomu, že sme opozícia, nám prešiel tento zákon. Presadili sme zákon na pomoc rodinám a to taký, že keď rodič nedokáže umiestniť dieťa v materskej škole, vo verejnej, tak mu bude vyplácaný rodičovský príspevok. A ja chcem všetkým poslancom, ktorí za to hlasovali, napriek tomu, že sme opozícia, za to poďakovať. Dobre, mimochodom z Jednoty dôchodcov sa stal taký univerzálny kompars. Strana po strane si ich dávajú presne tých istých. Čo to nie je trochu zneužívanie za seba na tlačovej konferencii? Dobre, že všetci to im sľubujete nekonečné. Dobre, počkajte, pán Načak, nemoderujte to, tu už len dopoviem, keď sa pán ja len hovorím, že len hovoríte, že stále ja vám skáčem a ma nemáte priestor. To tak trochu strany. Teraz dobre, že ste tú otázku položili. Hneď vám dám priestor. Jednota dôchodcov Slovenska si musí vyhodnotiť, že s kým podpíše, s kým nepodpíše. Strana Hlas podpísala memorandum, ale stojí si za tým memorandum svoju prácu. Myslím, že ale Smer bol prvý. Za 2,5 roka, tak Smer videl, že ideme podpísať memorandum, tak 3 hodiny predtým podpísala. Ja do toho nechcem ísť, ja nechcem ísť do žiadnych súbojov teraz so stranou Smer, ale chcem tým povedať to, že prišiel pán šéf, predseda Jednoty dôchodcov Slovenska na našu tlačovú besedu a povedal pravdu, že strana Hlas v tomto volebnom období je jedinou politickou stranou, ktorá je reálne pre dôchodcov niečo robí. Čiže jedna vec je podpisovať papiere a druhá vec naplňať obsah toho memoranda konkrétnymi krokmi. No sú trochu zneužívaní naozaj dôchodcovia na akési PR jednotlivých strán? Samozrejme, že sú. A ja viete, čo, oni nemajú vlastný rozum dôchodcovia? A zase mi skáčete do reči. To je už neuveriteľné fakt. Hovorte, pán minister. V prvom rade teda však nech podpisujú memoranda s kým chcú, ale realita je, že kto im reálne pomáhal a nie.
12 rokov tu bola vláda Smeru, poslancom za vládu Smeru bol aj tuto pán Tomáš. Ja sa pýtam, prečo ste ten 14. dôchodok úžasný, ktorý stále spomínate, prečo ste ho za 12 rokov nedokázali ani jedenkrát predložiť? Urobili ste to 2 týždne pred voľbami, na čo povedal Fico, váš terajší šéf. Urobil som to kvôli tomu, aby sme získali aspoň nejaké percentá v parlamente. Oklamal som dôchodcov. Toto je jednoducho realita. Vy ste im reálne nepomáhali, keď ste boli v tom... Ale pomáhali. V tom... Neskáčte mi, prosím, do tej reči stále. Ja dám poznámku len. Čiže nepomáhali. Po druhé. Viete, to je zaujímavé, že ja som sa rozprával včera s mojim bratom. Môj brat má 2 deti v predškolskom veku a povedal mi, že získal v mesiaci, za mesiac apríl o viac ako 300 eur v čistom do výplaty práve kvôli tomu, že sa im, že tá pomoc pre rodiny sa zrealizovala. To je 300 eur plus pre rodinu, mladú rodinu s dvomi malými deťmi. A zároveň, pán Tomáš, si predstavte, že všetky agentúry vrátane Eurostatu, na ktorý sa odvolávate, hovoria, že sme ako vláda pomohli najviac z celej Európskej únie obyvateľom Európskej únie, teda nášho Slovenska, z celej Európskej únie do všetkých krajín v pomoci v energetickej kríze. Mimochodom, šetria tým 250 eur mesačne oproti tomu, keby sme im nepomohli. To znamená 250 eur plus 300 eur, ktoré dostáva teda napríklad rodina môjho brata, to je 550 eur navyše mesačne. Pán Tomáš, vy ani netušíte, že akým spôsobom táto vláda pomáhala. A mimochodom, vy ste boli teda v kríze, vy ste tu povedali, že vy ste mali 48% dlh, keď ste nám odovzdávali vládu, teraz je 58%, no ale aké tu boli krízy, hej, spomeňme si, okrem covidu aj vojna, energetická, inflačná a tak ďalej. A napriek tomu sme to zvládli výborne. A teraz platí, že vy ste mali jednu krízu niekedy v roku 2008, ekonomickú krízu, ktorú mimochodom vtedy asi na vašu radu hovoril Robert Fico, lebo vtedy ste mu robili poradcu, že sa nás len tak zľahka dotkne. Tak to zľahka dotknutie, ktoré bolo, pán Tomáš, bolo 150 tisíc nezamestnaných na Slovensku. Nových. 150 tisíc nezamestnaných. Tak sa nás to zľahka dotklo. Ale vy ste na to urobili len jedno opatrenie za 60 miliónov šrotovné. Nič iné. Dobre, pán Tomáš, reagujte. Prepáčte, však, ale on tu nahovoril veľa vecí. Budeme končiť. Naozaj, skúste rešpektovať to, že sme sa dohodli aj na tom. Zaujímavá, idú voľby. Zaujímavá, s kým sa chcete spájať, s kým nie. Krátka reakcia, lebo tak na tom to sa nezhodnete. Mám len pocit, že mám malo priestora. Garantujem, že máte dosť. Otvoríte témy a na to nedokážem reagovať. Bude to taký nekonečný ping-pong. Porovnávať ekonomickú krízu z roku 2008 s pandemickou krízou, kde sa zatvárali školy, nedalo sa chodiť do zamestnania, ekonomické šlendrianstvo. Ale viac na to nepoviem. Ale... Viete čo, pochválim vás. Naozaj, čo sa týka prídavku na dieťa, daňového bonusu, veď sme za to hlasovali aj my, aj strana Hlas, sociálna demokracia, naozaj zvýšil sa a tak ďalej. Ja sa už nebudem vrácať, že my sme teda zaviedli príspevok pri narodení dieťaťa, že sme zvýšili materskú dávku na čistú mzdu, len aby ste vedeli, že sa robilo aj za nás. A teraz nehovoríte správne o tom 13. dôchodku, 13. dnes 14. a 13. dôchodok sme my schválili a vaša vláda ho zrušila, 13. dôchodok skutočný. My sme zaviedli obedy zadarmo pre deti, vy ste to zrušili a teraz pred voľbami, keď ste videli, že čo sa deje, tak ste ho zase obnovili. Pretože ten prorodinný balík, ten takzvaný od Igora Matoviča, ten spôsobil to, že síce jednou rukou ste dali, ale druhou beriete, lebo ste vykopali tak bagrom takú sekeru v samosprávach, že si to musia kompenzovať u detí. Čiže 13. dôchodok ste schválili doslova pár hodín áno, pred voľbami. Áno, ja som to nekomentoval, tak ako Robert Fico. Koľko ste vyplatili 13. dôchodkov? Dobre, tak keď sa na to pýtate, ja som zo sociálnej oblasti. Viete, dobre sa zaviedol vianočný príspevok počas našich vlád. Ten sa rapidne zvyšoval a transformovať sme ho do 13. dôchodku. My sme ho schválili aj hlasmi hnutia Sme rodina, ktoré bolo v opozícii. Vy ste prišli do vlády, on už bol schválený. Už to seniori zákonom mali schválené a vy ste ho zrušili na návrh ministra práce. Tak vy sa na nás nevyhovárate. A keď sa na to pýtate, ak by bola strana Hlas, sociálna demokracia vo vláde, tu to garantujem, dostanú za nás vyplatený skutočný 13. dôchodok o výške priemerného dôchodku všetci dôchodcovia. Čo to im dám ruku. Pán Tomáš? Nájdeme na to zdroje. Musíme sa pozrieť na celý systém v rámci rezortu práce. Aj viem, ako na to zdroje dostať, ale to už nechajte na nás. Čiže zatiaľ asi neviete, alebo ešte nechcete tak povedať. Dobre, tak dobre, aby sme sa bavili, že sa tu už... nevyhováram, lebo tak mi položíte otázku a čakáte, nakrátko, že neviem. Nakrátko, povedzte, že odkiaľ. Keď teraz háňam peniaze na mimoriadnu valorizáciu, ktorá nie je teda naozaj lacná, tak som pomenoval 4 zdroje. Pomenoval som, že nečerpajú sa eurofondy tempom takým, aký sa mali. Tam je spolu. Potom energopomoc nebude taká, v takej výške ako to. Išiel by som aj do prostriedkov rezortu obrany, to rovno pánovi Naďovi poviem. Ja neverím, respektive nechcem, aby sa v takej vysokej inflácii, v takom objeme vynakladali prostriedky na obranu, keď teda ľudia nemajú pomaly čo jesť, nemajú na lieky. Takže išlo by sa aj do kapitoly rezortu obrany a našli by sme aj na 13. dôchodok aj na ďalšie opatrenie. Eurofondy. Pán Tomáš, 7 rokov Smeru. Za 7 rokov Smeru ste dokázali vyčerpať 4,9 miliardy na eurofondy. Za 3 roky tejto vlády sa vyčerpalo 6,5.
u vás sa množstvo peňazí muselo vracať. Mimochodom, teraz sa zistilo, že sa musí vrátiť 50 miliónov za nejaké pochybné Rašiho utajované zmluvy. To zaplatia občania, mimochodom. To lebo už boli vyplatené, tie peniaze nebudú refundované. Je to pravda? Nie je to pravda. Zároveň jednoducho ste nedokázali podporiť žiaden nejaký relevantný projekt, okrem veci ako samozrejme Grófka Rožková a jej parkovisko niekde. Potom sem prišli aj pôdohospodárci sa sťažovať na to, že tam rozdávate svoje poslanky. Zase otvárate ďalšiu tému. Prepáčte, on otvoril eurofondy, na to budem reagovať. 300 miliónov za Plavčana na alkoholové linky. To ste dokázali podporiť. Všetci rektori sa spojili proti vám, že kde tie peniaze dávate. Áno. Ja neviem, čo, o čom hovoríte. Ďalšia vec sú samozrejme kauza Dobytkár, kde sa rozkrádali eurofondy úplne že neskutočne. O tom ani nehovorím, čo sa robilo na finančnej správe. O tom ani nehovorím, že sú svedkovia, ktorí hovorí, že váš predseda dostal 150 000 cash v krabici od šampanského. Lebo hovoríme o eurofondoch a o tom, kto, akým spôsobom sa peniaze využívali. Áno, eurofondy išli. Dobre, budeme končiť. Nechajte ma dorozprávať. Pán Naď, našli by ste v rezorte obrany peniaze napríklad na tie 13. dôchodky? Ja rozumiem tomu, že za vlády Smeru sa iba rozkrádalo v rezorte obrany a že sa všetko rozpredávalo a dávalo sa oligarchom, ale teraz sa budujú veci, ktoré sa mali budovať celé roky. Samozrejme, že tam nie sú peniaze, navyš dávame menej do obrany, ako by sme mali dávať. Čiže to je také populistické, viete, oni vedia akože rozkrádať, vedia to rozdávať kade tade, ale keď majú niečo budovať, tak to sa im nechce. Niekto vojaci počujú, niekto počuje tých 25 000 zamestnancov rezortu, že keď príde Hlas do vlády, tak im bude znižovať rozpočet. Dobre, poďme naozaj k spájaniu, máme posledné minúty, už vás nechám zareagovať, pán Tomáš. No tak ale on tu poobviňoval kade tade nás, pán Naď. Ja som len hovoril, odkiaľ by som bral tie peniaze. Ak vy hovoríte, že ste si zriadili špeciálne ministerstvo, pani Remišovo, pozrite sa, v akom stave sú eurofóny, tak to je hamba. A poďalšie, vy mne budete hovoriť o kauzách po 3 rokoch, veď to už ľudia vedia. Nejaké vysvedčenia nám dali. Pán Naď, za vás, za vašej vlády, to plošné testovanie, ktoré ste tak organizovali vy, vyhodili ste do kanála 800 miliónov eur a sme zvedaví, čo tam ešte nájdeme. Za vás štátny tajomník na ministerstve zdravotníctva si zarábal na momkách. Za vás štátny tajomník na ministerstve pôdohospodárstva si zarábal pre vlastnú firmu na dotáciách na jednu sviňu 4500 eur. Vy chcete ešte hovoriť niečo o kauzách? Dobre, Bože, mám tu takýto naozaj, záznam. Páni, toto nemá zmysel, vymenovať, lebo tu budeme to zmysel, lebo večera. Ja som vôbec nechcel hovoriť o kauzách. Vláda v poverení, v základoch sa naozaj otriasajú aj demokrati. Odišiel od vás Rastislav Káčer. Vytvrdíte, že neopustíte demokratov, pán Naď. Môžete dnes vylúčiť, že opustí demokratov niekto iný do volieb? Nemyslím si, že niekto iný opustí. A čo sa týka Rastia Káčera, prosím vás pekne, naozaj, ja o tom viem celkom dosť. A toto nesúvisí s politikou strany demokrati. To chcem povedať úplne jasne. Ale v každom prípade odišiel ale asi vám to veľmi nepomôže. No tak ale viete, ja budem rešpektovať rodinnú situáciu, v ktorej sa nachádza a osobné veci, ktoré Rastio Káčer má. A nebudem, no to bez pochyby. Nebudem tu teraz vyťahovať tie veci, ale jednoducho jasné, že ma to neteší, je to aj môj priateľ. Ja ho mám rád, dokázal pre túto krajinu urobiť veľa, ale jednoducho položil si nízku váh a pochopil, že jednoducho vzhľadom na situáciu rodinu, ktorú má a situáciu osobnú, ktorú má, nechce pôsobiť politike vôbec. To nesúvisí s demokratmi. To, že to zhodou okolností padlo v tomto čase, je nešťastný moment, ale raz to povedal aj na vláde a povedal to aj verejne. On bude naďalej podporovať demokratov. Má nás rád, dobre spolu vychádzame, jednoducho potrebuje si riešiť svoje osobné veci. Rozumiem. A podporí vás niekto iný, respektíve pridá sa k vám do volieb ešte niekto iný, rokujeme, nejaká výrazná tvár. Rokujeme aj s tvárami, dokonca s niektorými sme dohodnutí. Mikuláš Dzurinda? Prepáčte, ako keď to budeme oznamovať, tak to budeme oznamovať. Aj rokujeme s politickými stranami. Viete, nie silou mocov, ale chceme, aby to malo hlavu a petu. Ja som úplne v pohode. Ja viem, aspoň skúste povedať to, pán Naď, že či demokrati sa pridajú k nejakému celku, napríklad ku KDH, čo Milan Majerský opakovane odmieta, alebo naopak k demokratom sa pridajú nejaké menšie celky. Môže byť aj tá alternatíva, aj tá. Čiže obidve sú viete, pre. My sme v tomto naozaj otvorení. My sme to povedali úplne jasne a priamo, že my sme pripravení hovoriť aj o spájaní, my sme pripravení hovoriť aj o tom, že k nám niekto sa pridá. Už ale 3 mesiace o tom hovoríte a zatiaľ nič ale moc. Ale viete, tak možno, že sa vám návodom niečo javí. Zároveň si dovolím povedať, že zase nič moc, ja neviem, či nič moc znamená, že viaceré strany k nám prišli. Opieram sa o aktuálne prieskumy. Podľa tých od marca, keď teda vznikli demokrati, kontinuálne demokrati padajú, dnes majú 3,4%. To platí a ja verím tomu, že jednoducho práve to, že odídeme do opozície, že budeme mať viac času robiť aj politiku, nielen starať sa o štátne záležitosti, tak budeme mať na to priestor. A ja som z tohto hľadiska optimista. Zároveň máme prieskumy, ktoré hovoria, že pre mnohých voličov sme druhou alternatívou. To znamená, že ja vidím aj tam priestor narast a verím tomu, že ešte dojde k nejakému spájaniu. A vidíte dovolie s tým, že budete v opozícii, pán Naď? No tak to rozhodnú predsa ľudia, že či budeme v opozícii alebo v koalícii. To je úplne jasné. Pán Tomáš, vy by ste išli do vlády so Smerom? Myslíte, ja osobne? Hlas, strana Hlas. Strana Hlas, sociálna demokracia prijala uznesenie, že vylúčila zo spolupráce len ľudovú stranu Naše Slovensko a hnutie OĽaNO. Čiže teoreticky je to možné?
No, vylúčili sme len tieto strany, takže toto je uznesenie, ktoré ani neviem... Lebo napríklad Sme rodina mali včera snem, my ste o tom viete. Boris Kollár po ňom povedal, že sa nebudú dávať dokopy so stranami, ktoré celú svoju politiku robia na rozoštvávaní spoločnosti, myslel tým Smer. Platí to uznesenie, ale môžem k tomu samozrejme povedať, Boris Kollár sa jasne vyjadril, až asi najjasnejšie doteraz, že so Smerom nie. A to, že Smer sa dostáva do nejakej domácej izolácie, to je problém Smeru, ale platí naše uznesenie. Chcem povedať, že cítime tam, že ako keby svojimi vyjadreniami sa Smer posúva zo sociálnej demokracie skôr do tej extrémnejšej polohy, ale to je proste ich cesta. Zachytil som, že strana európskych socialistov dokonca diskutuje o vylúčení strany Smer zo svojich radov. Strana Hlas sa stala asociovanou stranou. Viete dobre, že nedávno prijal nemecký kancelár Olaf Scholz, čo je popredný sociálny demokrat v Európe, pána Pellegriniho ako predstaviteľa strany Hlas, a na stretnutí sociálnych demokratov v Poľsku, kde boli zase nemeckí sociálni demokrati a sociálni demokrati východnej a strednej Európy, bola opäť pozvaná strana Hlas. Čiže my sa správame ako skutoční čirí sociálni demokrati. Mňa mrzí, že bola tu snaha nám nalepiť nejakú liberálnu nálepku, 50 sociálnych zákonov, čisto sociálnych, o ktorých som tu aj dnes hovoril. Robert Fico to dlhodobo tvrdí. Napriek tomu zaujímavé, že sa nedokážete voči nemu vyhraniť. Peter Pellegrini hovorí dlhodobo, že si nevie predstaviť povolebnú spoluprácu. Vy to neviete. On nehovorí povolebnú, on hovoril o účasti vo vláde ako kabinete, ale ja predsa, my máme nejaké uznesenie strany a uznesenie strany jasne hovorí, že sme vylúčili len Oľano. A čiže to stranu naše možnosť, že by Slovensko, Hlas aj so Smerom mohol po voľbách zložiť vládu. Ja som povedal, čo hovorí uznesenie, a to uznesenie logicky neviem, či sa bude... Vyplýva, že by ste mohli vládnuť so Smerom. Ja viem, akože chcete odo mňa tento názor a vyjadrenie. Povedal som, čo nás odlišuje, a dalo by sa ešte hovoriť veľa, čo nás odlišuje aj v pohľade na zahraničnú politiku. Dobre. A odlišné názory, ale nebudeme vylučovať nikoho okrem týchto dvoch strán. Mimochodom, strana Smer sociálna demokracia nevylučila zo spolupráce ani jednu stranu. Oni nevylučili zatiaľ nikoho. Takže keby som bol zlý, tak začnem tiež hovoriť, že tak idete z PS SAS, alebo dokonca zrovna, no asi nie. Čiže ja už nechcem, hovorím do toho súboja, len hovorím, že keď Robert Fico hovorí o tom, že volá nás do nejakej spolupráce, tak potom by som nečakal od neho také podpasovky, ako hovoriť, že sme sa dohodli z PS a SAS na koalícii, čo absolútne nie je pravda. Veď len jeden príklad za... A vy poznáte sa dosť dlho na to, aby ste si to vydiskutovali mimo kamier. No dobre, ale on to hovorí na kamery, hovorím to ja na kamery, už to ďalej nechcem rozpitovať, len napríklad k tomu PS, jedna drobnosť, pretože tam je kopec vecí, s ktorými nesúhlasíme v PS, ale teraz ešte, aj keď sme hlasovali o tých rekondičných pobytoch pre seniorov, tak jediný poslanec celého parlamentu, ktorý hlasoval proti, bol pán Falášek z PS. Tak ja neviem, že táto drobnosť ešte aj pánovi Valáškovi vadí. Pán Naď, vy asi si neviete veľmi predstaviť vládu s Hlasom, alebo áno? No, nevieme si ju predstaviť, hlavne kvôli tomu, lebo my hovoríme, že Smer a Hlas je presne to isté. To sú presne tí istí ľudia, to sú presne tie isté prepojenia, tí istí oligarchovia. Veď len dovolte jednu vetu. Odkryl sa taký prípad monštruóznej korupcie v našom štáte, ktorý nemá v našej histórii období. Toto je megastroj obrovskej korupcie, neskutočné, niečo neuveriteľné, ako to fungovalo. To nepovedal žiaden politik, ale to povedal o vláde, kde bol Peter Pellegrini premiér, súdca najvyššieho súdu pán Bargel. Jednoducho, toto je o tom, aká je alternatíva. Jednoducho, ako Smer, tak Hlas, to je presne jeden balík. To sú rovnaké kauzy, to je rovnaký problém, to je rovnaké zahranično-politické vajatanie. Veď si spomeňme na zmluvu o obrannej spolupráci z USA, čo robili predstavitelia Hlasu. Katastrofa, úplne že extrém spoločne s republikou. Takže naozaj, radšej naozaj byť v opozícii, ako by ste nemali na výber? Radšej byť v opozícii, ako spolupodielať sa na opätovnom rozkrádaní krajín, na zahranično-politickom blúznení. To snáď nikto nechce z obyčajných ľudí, z normálnych občanov Slovenskej republiky. A zároveň mi dovolte k tomu dodať ešte, že predsa sú rôzne alternatívy, lebo tá otázka, ktorá prichádza na stôl, že tak buď teda budeme akceptovať Hlas, alebo teda tu budeme mať ešte horšiu alternatívu. No však keď chce Hlas so Saskou vytvoriť nejakú menšinovú vládu, nech sa páči, akože môžu sa realizovať, môžu končíme, bez problémov páni, takže robiť, čo chcú, a my sa budeme pozerať z opozície na to a robiť im podporovať dobré veci. Čiže demokrati pôjdu radšej do opozície, než by išli do vlády s Hlasom, pán Tomáš? Len pán Naď, aj bolo jasné, už to tu druhýkrát spomínate, my si na svojom postoji k zmluve z USA stojíme si za tým postojom, nám tam niektoré veci prekážali. A druhá vec, nechápem, čo to tu hovoríte o menšinovej vláde zo SAS. Ešte raz opakujem, žiadne dohody z PS a SAS nie sú, že to legitimné, už je to jasné. A no tak povalili sme vládu, však sme boli v opozícii, tak sme povalili vašu neschopnú vládu. A poďalšie, keď vy hovoríte Hlas 1, Hlas 2, mňa to hrozne baví na vás, lebo vy ste Oľano 2, demokrati ste Oľano 2. Dokonca Igor Matovič povedal, že to vzniklo v jeho hlave, takže ešte vôbec, že toto spomínate, a vy už nemusíte vylučovať Hlas, pán Oľano. Pán Naď. Bude zomrý pán Tomáš. Vy už nemusíte, prepáčte, bol to preklep. Iste.
Nemusíte vylúčovať stranu Hlas. Viete preto, prečo? Lebo vy máte 3%, vy už ani v parlamente nebudete. No, takže vy už vás už vylúčia občania. Dobre, a chvála Bohu, že vás vylúčia občania. Kedy sa k vám pridá Lucia Kurilovská? Kedy ju konečne oznámite ako členku Hlasu? To ja ešte neviem, či sa pridá, ale priznávame rokovania s Luciou Kurilovskou. Samozrejme, ešte predstavíme nové tváre Hlasu, ale to už by som nechal na... Lucia Kurilovská zásadným spôsobom zlyhala na akadémii, a to zďaleka nie len v súvislosti s tým, čo sa tam udialo teraz, ale aj s tým, že tam zamestnávala Blahu a Chmelára a podobných ľudí, ktorí zásadným spôsobom negatívne vplývali na policajný zbor. Zároveň tam má nejaké rodinkárstvo, množstvo porušení pravidiel. Hneď útok. Čiže nie je útok, to je realita. Jasne, to je realita, aká bola na akadémii hneď policajného zboru. To hovoria vyšetrovatelia, ktorí sa tomu venujú, to je v médiách. Je obvinená z niečoho? Však, ale veď to sú reality. Však, chcete povedať, že tam nebol... Ale veď aspoň ukončite pán, trošku dôstojne tú diskusiu. Chcete povedať, že tam nepracoval Chmelár a Blaha? Ja to neviem. Môžem jednu vetu voči. Lucia Kurilovská je renomovaná právnička, ktorá je oslovaná viacerými médiami. A nech samozrejme všetko pozrieme sa na všetko, ale už neútočte, už ukončite ten túto nedeľu. Ešte jedna vec ma predsa len zaujíma, lebo krátko pred reláciou som si pozrel transparentné účty vašich strán. Hlas tam má -9,10 €. Čo ste si nenaškrapkali, pán Tomáš? Vy tak podpichnete. Zase musíme... Prekvapilo ma to. Viete, čo je transparentný účet? Poďme sa zase baviť trošku vecne. Transparentný účet sa vždy vytvára ku kampani, k voľbám. Strana Hlas ako jediná nad rámec zákona aj bežný účet zverejňuje všetky príjmy. Nad rámec. Koľko plánujete žiadna minút strana, na kampaň? Žiadna strana nezverejňuje príjmy na 1000 €, aj keď to robiť nemusí. Mali sme audit nezávislým auditorom urobený, ktorý povedal, že je všetko v poriadku. A teraz, čo sa týka kampane, poviem, ideme si zobrať úver. Už aj vieme od koho. Nestačí vieme peniaze z dobrej voľby? Výške, ale tak dobrá voľba nemá za stoľko, až nedostal. Lebo Peter Pellegrini povedal, že rozhodne tie peniaze pomôžu. Ak nejaké samozrejme dobrá voľba donesie, tak sa samozrejme zídu, hodia ale sa v kampani. Ale my výške, my si musíme brať úver. Ja všetko, aj výška úveru, aj od koho vezme, bude samozrejme zverejnená, predstavená vtedy, keď to bude. Teraz to demokrati tam majú na tom transparentnom 9 144 €. Na online kampan ste zatiaľ minuli 1 355. Z čoho to chcete financovať? Koľko plánujete? No tak samozrejme, podľa toho, koľko sa nám podarí získať, odmietame igelitkárov aj pseudopodnikateľov, ktorí nosia v igelitkách peniaze do Hlasu. Viete, mať v centre v Bratislavi sídlo, nechať sa na luxusnom Mercedesi rozvážať vlastným šoférom, to neznamená, že ste sa strana, ktorá potrebuje naškrapkať. Pána, to tak a nie však je, nechajte ma znova. Ale keď nemôžete klamať. Zároveň viete, ja som z Banskej Štiavnice a ja poznám ľudí v Banskej Štiavnici, a ktorí sa tam nájdu dvaja, ktorí donesú zrazu nejakých 60 000 € na účet Hlasu, tak to je naozaj zábavné. My budeme jednoducho naozaj každý jeden príjem, ktorý budeme mať, pôjde na transparentný účet. Prosíme ľudí o pomoc. Iba z vlastných zdrojov? Z vlastných zdrojov alebo od našich členov, od podnikateľov, ktorých tam máme, od ľudí, ktorí budú za nás kandidovať. A potom zároveň vyzývam aj všetkých slušných podnikateľov, ktorým záleží naozaj na demokratickom Slovensku, na dobrom podnikateľskom prostredí, aby nás podporili, ale verejne, žiadne igelitky. Čiže tak, ako to kedysi svojho času v tejto relácii urobil Peter Pellegrini. Peter Pellegrini to urobil a potom ste videli, že odmietal odpovedať na otázky o financovaní. Denisa Saková nevedela povedať, koľko vlastne dala peniazy a tak ďalej. Takže to je realita. Zase útok od človeka, ktorý majú celé Slovensko obsypané billboardami. Ja som východňar, idem na východ a som zvedavý, jak vy toto zdokladujete, lebo to my presne vieme, koľko to stojí. Príďte sa pozrieť na tú našu luxusnú centrálu. Novinári tam chodia, uvidíte. Ani s tým Mercedesom nemáte pravdu. Ani s tým Mercedesom neklamte, neútočte, už robte jednu normálnu politiku. Predseda strany odpovedal na všetky otázky. Dobre, voliči si to vyhodnete sami, tak voliči Hlasu, ako aj voliči demokratov. Je absolútne v poriadku. Ani na svoj vlastný majetok. My sa pozrieme na vaše zmluvy na obrade, tak ako sme začali. Všetkým matkám krásny deň a ja vám ďakujem, že ste prišli do teatry a peknú nedeľu. Ďakujem za pozvanie, peknú nedeľu ešte. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobre prajem. Vám ďakujem za pozornosť a nenechajte si újsť budúco týždňový duel Robert Fico versus Richard Sulík s Rišom Dýrerom. No a nezabudnete tiež na to, že v útorok 17. mája je Medzinárodný deň proti homo, bi, trans a intersex fóbii. V tento deň pred 33 rokmi WHO vyradila homosexualitu z medzinárodného zoznamu chorôb. Pekný deň.